Teraz sa prosím všetci sústredíme. S väčšinou z vás som nadmieru spokojná, takže vám teraz pridelím ďalšie úlohy. Miško, Aneška, dáte do poriadku špajzu. Lili, Venca, vy upracete práčovňu. Veď si nám sľúbila, že keď toto dokončíme, budeme mať už voľno. Čo to nemá konca? Robí si nás otrokov, nevidíte? Čím viac sa snažíme, tým viac roboty nám dá. A to je pravda. Je to teror. Pozrime sa, aká vzbúra. A okrem toho som strašne hladný. Správny od 2. septembra na Jojke.